Sme na Vysokej. Toto je šmeker Juraj, ktorý má zešľahané paty. Toto je Miruška aj s jej plážovou úpravou. Tichá Danulka. Máš zešľahané paty? Ukáž. Nie, mám zešľahané nohy. Nevadí. Maria, máš zešľahané paty? Jasné. A tu je šmeker Roman. Čo? Ja? Čau. Nazdar! A má zešľahané Kokos! paty. Seba natoč. Jaký opatrný. Ale niečo povedz do tej kamery. Takže som úplne uvoľnený, lebo tuto sa odohrala veľmi dobrá expedícia Uvoľnená. na túto 800, tak Pod oficiálnym názvom. pod oficiálnym názvom Nejdeš na Vysokú, si Si šmeker! si úplný žebrák, keď si som našiel. Áno, mám zešľahané paty. To čo máš na nohách? Ty. Kebab do ruky! Ja si ťa natočím! Ty žebrák. Kaminkové topánky. No vypni to už. Je to aj tak dosť trapné. Haló? Blíko, neříkej. To tuším nejak nereaguje. Čo už to je?